čo považujem za obrovskú výhodu, je to, že vy sa tu teraz učíte nejakú teóriu v škole a čo by som obrovsky odporúčil je dávať tie veci do praxe. Pracovať na sebe neznamená, že sa vyučovať, respektíve učiť sa len to, čo vám ponúka vysoká škola. Je to o soft skills, dozaista. Odporúčam vám, aby ste naozaj spoznávali svet. Možno práve cestujte a pracujte zároveň, využívajte letné prázdniny na to, že chodíte do sveta, zlepšujte sa v angličtine. Čo mne veľmi pomohlo, obklopiť sa ľuďmi, ktorí sú huževnatí a budujú a snažia sa a vedia vás nasmerovať či už na rôzne eventy tohto typu, alebo iné eventy, kde budete práve obklopení tými ľuďmi, ktorí niečo budujú a rozvíjajú sa ďalej a snažia sa niečo zmeniť a zlepšiť. Čo mi najviac pomohlo, boli ľudia a boli knihy. Ja si myslím osobne, že kariéra sa dá robiť aj v zamestnaní. Netreba považovať zamestnanie za niečo menej, ako je podnikanie, to určite nie. A dnes aj keď príjmam ľudí, tak oceňujem to, že ľudia sa pokúšali podnikať. Oceňujem to, že boli aktívni, chceli a dnes chcú byť dobrí zamestnanci, chcú sa niečo nové naučiť. Keď vás ľudia vyhodnocujú ako mladých, tak vám mnoho odpúšťajú a možno sú k vám trošku viac naklonení.